Sviatky spojené s detskými predstavami ligotajúceho sa vianočného stromčeka, s chuťami dobrôd, s atmosférou voľných dní, pokoja, šťastia, ľudských hodnôt a rodinnej pohody. Milí prítomní a vzácni hostia, dovoľte, aby som vás všetkých veľmi srdečne privítala na vianočnom koncerte ZUŠ Sliači, na ktorom zaznejú sviatočné tóny a tanečné kreácie v podaní žiakov a pedagógov našej školy. Príjmite dnešný vianočný koncert nielen ako našu prezentáciu, ale ako hudobný darček a tiež ako poďakovanie za celoročnú podporu, ale tiež zamyslenie, pozastavenie a zahlbenie sa do vianočných tónov plných krásnej a poznášajúcej hudby. Želám vám všetkým pekný umelecký zážitok.